Zara, čo robíš? No čo asi? Pracujem na tehličkách. Čakaj. Ahojte, je večer, koľko hodín? 9:45 a som strašne krásna, ale teraz musím fungovať chvíľku takto, lebo som dostala na niečo alergiu. Ale nie to som chcela povedať, ale dostali sme s Máriou veľkú chuť na niečo sladké a tak sme sa naraz na sebe pozerali, že fú, dali by sme si zmrzku a že obchody sú už zavreté. Ale Marika je taká zlatá, že povedala, že ona ide do toho a ona nám teda ide kúpiť do gelatérie zmrzlinu a doniesla nám, pozrite čo, 4 kopčeky talianskej zmrzliny o 9:45 večer. Je to strašne dojímavé a dúfam, že aj chutné. Marika.